Ináč vyzeráme, ináč rozmýšľame, ináč fungujeme. Hej? A Ajurveda sa snaží pochopiť práve toho jedinca, ako funguje, ako rozmýšľa, aké má predispozície a na základe toho určiť tú liečbu, hej? Alebo životný štýl, strávu a podobne. Len mne to práve príde, že tá Ajurveda tým, že je taká individualizovaná, tak trvá dlhšie asi byť s tým človekom, s tým klientom a teda asi prísť na niečo. Vieš, a pričom akože tá naša západná je už taká fabriková, taká masová, že toto platí na všetko a teraz ako na bežiacom páse dávam na tento problém stále toto isté liečivo v podstate, alebo keď nie, tak mám ešte nejaké dve, tri varianty, ale je to rýchle. Je to také instantné, vieš, že viem denne 100 ľudí bum, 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 bum. A pri Ajurvede to asi toto není úplne reálne, že? Určite nie, hej. Treba toho človeka pozorovať. V podstate ajurvedská diagnóza u mňa začína tým, že človek otvorí dvere do ordinácie, hej. Čiže už okamžite pozerám, ako rozpráva, ako sa pohybuje, aké má reakcie